Dobrý deň, takže toto je vlastne druhá možnosť, ako by mohlo vyzerať vaša web stránka po načítaní. Hneď ako zadáte yogavita.ch, tak automaticky sa vám zobrazí to menu klasické a zobrazí sa vám vlastne tu na nejaký ten landing page, respektíve nejaký slider, môže sa aj pohybovať. Toto všetko, čo tu vidíte, to je len akože príklad, nie je to urobené takým spôsobom, že by som sa na to nejak konkrétne zameriaval. Je to urobené len ako taký náhľad, ktorý sa môže meniť. Rovnako fotky, predpokladám, že dodáte vy, ja som tiež zase použil nejakú databanku, aby som tie fotky tam nejaké nahral. Tu sú vlastne tie služby a tu môžete vidieť, ako to vlastne vyzerá, hej. Tá prvá úroveň, jednoducho v tej prvej úrovni, keď sú tie texty nie v rovnakej výške, tak jednoducho sa to nedá fixnúť, aby to vyzeralo pekne. Tu by to aj šlo, hej, tu sa dá to tlačidlo urobiť, ale tu na, keď je tu že fakt, že žiadny popis, tak je to veľmi zložité a komplikované. Takže to je dôležité, že dodržať dĺžku textov približne rovnakú. Dá sa to robiť takým spôsobom, že tieto obrázky sú urobené ako cirkel, sú vložené ako klasické štvorcové, ale tá šablóna vlastne ponúka možnosť, že môžete vložiť obrázok a on vám ho, viete si ho takto pekne orezať. Hej, čiže viete to takým spôsobom, to vyzeralo trochu na vzhľad, len je potrebné mať obrázky, ktoré sú štvorcového vzhľadu. Nie obdĺžnik, ale štvorec. Ďalej, čo sa týka tých prechodov, tak tu na vlastne, to sú také prkotinky, také somariny, ktoré dávam ja, aby som, keď klientovi zobrazujem stránku a robil tie prechody, hej, tu sa napríklad dá využiť tá farba nejaká, ktorá je zladená k tej zelenej. A taký ten prechod sa dá spraviť, aby to nebola len jednotná biela farba, len to je to, že dodali ste mi v podstate iba texty, takže som pracoval iba s tým, čo bolo. Hej, rovnako tu sa dajú dať nejaké referencie, samozrejme aj keď referencie nemáte, dajú sa nejaké doplniť a tu je zase ten footer. Ten footer samozrejme sa bude prekladať automaticky do toho cudzieho jazyka rovnako ako menu. Takže toto je vlastne tá druhá úroveň, teda nie druhá úroveň, ale druhá možnosť, ako by sa mohol web načítať. Prvá možnosť je, že čisto sa zobrazí iba logo na výber 6 služieb. A pri druhej možnosti sa vám vyrovuje klasicky stránka, hej. Takže je to na vás, ktoré by sa vám viacej páčilo a ktoré by vás zaujalo. Ak si vyberete túto druhú možnosť, tak v podstate by som potreboval vedieť, že čo by ste chceli dať semka. Toto tlačidlo tu nemusí byť, to je len ako príklad. Tu budú služby, tu by bolo dobré upraviť aspoň tento text, niekde tam niečo dlhšie. Fotky dodáme potom, keď budú. A rovnako fotky sa jednoducho doplnia aj do tých jednotlivých služieb, hej, ktoré pôjdu sem. Hej, tu je to správne tak, že tiež normálne sa prekliknete a hodí vás to na student plán, takže tak. Takže môžete mi potom dať k tomu nejaký feedback. Prajem vám zatiaľ pekný zvyšok dňa.